V imene Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Ježišu Kristu. Sláva Bohu. Pozvolený vo Kristi, bratia i sestre, s Božou pomocou už o dva dni aj Daško nám začne Veľký píst a subotu pred Veľkým postom cerkva nás istým spôsobom chce posilniti a také, že by nás uzaj ukľudnila pred tým postom za to, že možno máme takotre obavy, jak ten post zvládneme, možno takotre sa aj tešíme, ale na druhej strane máme i nejaký strach, že či to dobrý, že budeme toto dotrimovať, ten píst, jak to všetko dopáde, či to dotrimáme, že tak dlho postíti. A proste mnoho rôzne všelijaké myšlienky môže nám letiať hlavom, že by sme sa dobrý popostili, že by sme Hospodu Bohu uhodili, že by sme pre svoje spasenie dáš to zrobili, dáš to chce pre svoje zdravie dáš to zrobiti, za to, že jak známe pozmať aj veľký blahodárny účinok i pre naše zdravia, telesné, tak myslím samozrejme i pre duchovné. Z toho dôvodu cerkov nám práve na túto subotu, koli máme už pred nedeľou, pred Veľkým postom, dala nám praznovatý sviatek prepodobných otec v posti prosiavších. To sú bratia i sestre, toto ľudia, ktoré Hospodu Bohu uhodili vo v posti, prosiavších v posti, to znamená, ktoré zažiarili v posti. Si zoberme, že máme dneska rôzne zvízde, ale nedúmam toto zvízde na nebi, ale zvízde, ktorých nazývame ich my, proste ľudia, ktoré si proste dáš to nejakým spôsobom sa preslavili, či sú to rôzne herci, alebo nejaké speváci, alebo podnikatele, alebo športovci, my im hovoríme, že sú to hvízde, že sú to zvízde, proste stars, aj po anglické, a všetko ich obdivujú, ako sú úžasné, ako sú perfektné, jak dáš to v živote dokázali, što môže v porovnaní so s týma našima stars, týma hvízdami, ktoré my máme, ani po piate môže im nesiahajú. A my ich obdivujeme, týchto ľudí, ktoré túžajú na zemi, ktoré sú slavné, ktoré majú svoje hviezdne maniere často. Hej, čiže toto slovo bežní my používame a pre nás toto ľudia sú môže nejakým spôsobom vzorom. Ale práve vo Veľkým posti pre nás mali byť vzorom toto naše hviezdy, ktoré zažiarili vo posti, ktoré zažiarili jak skutočné sviaté ľudia, jak skutočné svitila, ktoré zažiarili a ukázali nám drahu a spôsob, jak máme vo posti sa správať, jak máme duchovní sa moliť, jak máme napredovať vo v tom posti, za to, že oni si to preskakali. A sú to mnoho otcov, aj sme to čítali. Antónij Veľký, on bol vlastne prvý pustovník, ktorý z tých monáchov, ktorý žil a podľa ňoho potom aj ostatné sa začali mu podobať a žili vo osamelosti, vo pustení, vo skalách, v nejakých proste štrbinách, v nejakých jaskyňoch. I do dneska žijú mnoho, či na Sviatí hory, alebo kde ľudia, ktoré o nich ani švid neznat, ale oni veľké svitlo prinesli, zažiarili proste naozaj vo veľkom i mnoho raz na stolpoch často si postavili stolba na stolpy, žili celý svý život, možno dokonca aj 60 rokov na tom stolpi žili. Proste v takých rôznych nedostupných terénoch, kde by človek ani ich nehledal, tamto to ľudia žili. Jak hovorí apostol Pavle, ich že nic dostojín bez mír, že jaký by ani švid ich nebol dostojný. Tak oni byli veľké i významné, takú obrovskú snahu oni prinesli Hospodu Bohu i taký veľký plod. Oni sa stali plodami Sviatého Ducha, plodami posta, plodami pokajania. Za to im máme zelený epitrachier aj na Sviatého Ducha, vlastne používame zelenú farbu i za to i oni, toto sviate prepodobné, sa používa pravý zelená farba, že oni sú plody Sviatého Ducha. Bratia i sestre,
Môžu povisti, akože veľmi sa dalo hovoriť o ich podvihoch. Mnohé môže nespali poriadne ani na posteli normálni, mnohé proste na kameni často spali, mnohé. Ja neznam, jakýma spôsobami, ale treba si hlavnú jednu vec uvedomiti, že byli to ľudia, ktoré veľo pre svoje spasenie zrobili a nám došli veľkým príkladom. A nelen pre svoje spasenie a nelen príkladom na myšli, ale zrobili veľo svojom molitvom. Napríklad si zoberte v Srbsku, keď vlastne Srbi prehrali vojnu na Kosovom poli, tak už Turci vlastne sa približovali aj do Európy postupne ďalej a už proste aj ten kráľ videl, že už barz nemá šancu, je toto ostatné krály srbské videli, že Turci už dobývajú vlastne Európu, dobývajú už srbské krajiny a tak zrobil jednu zaujímavú vec. Všetko investoval do molitve, všetko investoval do cerkvy. Postavil monastery, postavil jeden nádherný monaster, Manasia, opevnil hradbami, tam mal prepisovačku školu a tak ďalej, bol to sviatý Stefan, despot srbský. A zavolali vtedy aj, a potom aj pizniše, zavolali monáchov, pustovníkov, ktorí takisto utíkali zo svojich, zo Sinaja a tak, tiež to tam obsadzovali, Arábi a tak ďalej, a im poskytli možnosti vo Srbsku. Tak Srbi v Srbsku začali žiť veľa pustovníkov a toto pustovníci sa molili za túto krajinu. I barz to pomohlo, pretože jednak Srbi majú teraz veľa mnohých sviatok, ktorí boli pravidelne pustovníkami. Veľa oni prinesli pre Boží národ, ale hlavne tú molitvu ku Hospodu Bohu nesli v toti krajiny, v ktorej boli. I to je, bratia i sestre, barz dôležité. My dneska môže ani na Slovensku, ani barz, môže nemáme až tak veľa takýchto ľudí, tých podvižníkov, tých skutočných postníkov a sketov, ale máme ich možno na Sviatej hory a tak ďalej, ale za to môže o veľa veci mali tým pádom prinesli Hospodu Bohu toto pokajanie i ten post, keďže nemáme možno ich až tak veľa takých tých monáchov, podvižníkov a i vo vtoti situácii, aká je dneska, čiž v súvislosti s Ukrajinou, i náš vladyka sme dostali takú prosbu, že by sme sa molili, že by sme prinesli post za ten národ na Ukrajini i za tých, ktorí terpia vlastne nielen na Ukrajini, ale aj na rôznych krajinách, kde sú problémy i vojny a tak ďalej. Takže i takýmto spôsobom my môžeme pomôcť. Možno nemôžeme inakšie, barz, ale toto, tou molitvou my vsehda môžeme pomôcť. Tak jak vtedy pomáhali toto podvižníci čerez post, tak aj my dneska môžeme i v tým smeri, a samozrejme aj sobi, ale aj im. Takže takúto veľkú silu, bratia i sestry, mať post a toto ľudia, ktorých zautra si pripomíname pamäť, naozaj veľo nás môžu naučiť hlavne toho terpínia za to, že post je predovšetko o pevnej voli, že by sme pevne dokázali našto proste si povisti, že ja neviem, nebudu istý toto a toto, nebudu robiť toto a toto, ale a ide tu o tú našu pevnú voľu, ktorú si máme cvičiť. I oni tú pevnú voľu mali, toto prepodobné i otce, i za to i my ich dneska praznujeme i dávame im čest pred tým časom, ktorý pre nich bol najobľúbenejší i to bol pravý voz, za to, že oni sa prakticky celý píst postili. Mnoho z nich na veľký píst napríklad odchodžali takhle do pustovní, sa postili proste celý píst, takotre ani nejili celý píst, celých tých až do páske, takotre len vodu pili, takotre len raz za pár dní vyjeli, proste všelijaké boli toto posty ich, každý jeden môže mať nejaké inakšie, ale všetko veľkú Hospodu Bohu toto drahé. A napríklad aj Serbi majú veľa teraz v rôznych takých pustovňoch, hej, že napríklad monastr Studenica, jeden veľký významný monastr v Srbsku, mat, ktorý založil sviatý Simeon Mirotočivý, prvo ten zakladateľ roda, ktorý mi aj minule by šidoval, tak sviatý Sava, ktorý tam bol igumen, jeho syn,
No tak vin Segdana Pistša vzdialoval daleko do pustovni, do takoj isposnici, čiže do takoj pustovni, ktorá je dneska nazvaná isposnica Svetého Savu. Bolo to v horách, v skalách daleko, taká asi 900 metrov na morská vlžka tam je. A tam vin v takej jaskinky proste sa molil celý pist i tam proste celý čas ten žil, čiže tam sa uťahovali. Dneska Srbi majú mnoho takých týchto pustovňoch. Teprve sme boli takisto v Jedni, jak sme boli v Srbsku, vo v pustovni si toho Zosimu, vo monastéri Tumane, tam takisto jaskyňa, kde sa mi molil ten siatý Simeon Tumanský, vlastne, pardon, siatý Zosim Tumanský, prebačte. Takže takisto a mnoho, mnoho ďalších samozrejme rôznych sviatých, rôznych tých pustovní, kde oni sa vzdialovali i tak žili proste počas tohoto veľkého posta, že by boli ďalej od ľudí a blíže k Hospodu Bohu. A to je pravý aj ten zmysel posta, že sme boli blíže k Bohu i menej sa zaujímali o ten švít i toto všetko, čo v tom švíti všade je. Tak naj Boh nám tých molitvami sviatých, tých prepodobných Otec pomôže i naj nás blahoslovit i ukrypit i v tom posti, ktorý bude nám od ponedeľka sa už začínati. Amin. Sláva Ježišu Kristu. Sláva.